to nás nezastaví, aby jsme si splnili naše právo a volili. Volebné místnosti se zatvrdí o 17. hodině místního času. Podle prvých odhadov je volebná účast vysoká. Na každej volebnej strán aj s radou občanov. Atmosféra bola vynikajúca. Prichádzali starí, mladí aj celé rodiny s deťmi. Stojíme na strane ľudí a podporíme ich vôľu. Veríme, že tento deň sa stane milníkom pre Irak, ktorý krajinu postaví na nohy a napraví chyby. Do parlamentu zasadne 325 najúspešnejších kandidátov. Predbežné výsledky volieb sa očakávajú v stredu.